Viem, že tak ja som si uvedomila úplne od začiatku, že uvažovala som na to, čo to znamená byť väčší a netlený. A to ma tak dostávalo do, že jednoducho som z toho mala takú úžasnú radosť, lebo napríklad raz som sa zaujala a povedala som mážovi, vieš o tom, že my sme väčší a netlení? A tá väčšie, lebo sa väčšie, to čest, ruské slovo nebola. A že čo by si robil, keby si vedel, že budeš žiť Večne a budeš večne mladý. Ale on je tak úžasný, že on to hneď dal do vlastničky a mne sa to strašne páčilo. A ešte to má tak ako som si tú pasičku viackrát prečítala a jednoducho som tak, aj keď ráno sa zabudím alebo rozmýšľam, že som si tak uvedomila, že naozaj on je mladší. Ja som to na ňom normálne videla. A nielen to, ale celý tento rok, ako bol, som zistila, že stretávam ľudí, ktorých roky poznám a vyzerajú oveľa mladšie ako predtým. A dokonca sme ožili oživili nejaké videka z minulosti a púšťali sme detská z minulosti, ako sme vyzerali sa načalo pred 30 rokmi. A deti boli mami, ale vy teraz vyzeráte lepšie ako predtým. Ja by to o to je. Ja som si to vedela, že keď ľudia to bolo. Teraz, keď som sem vstúpila, e, no, by sa mi zdalo oveľa mladšie, lebo Mirka aj mážala poznám už roky z minulých akcií. Oni sú fakt mladší, zasa. Ach. toto je bomba, ja sa k ňom stále poviem, ja chcem Tak to je jedna vec o tej väčšnosti, <coughs> o tej čo sa mi tak úplne <coughs> fyzicky sa mi to zjaví. To je bomba. No a potom sú také veci ako v našom bežnom živote, že napríklad zúrila korona na začiatku roka, to bola teda katastrofa, no a pre nás nie, my sme vedeli, kam patríme, ale išiel to napríklad, môj mažo strašné šoky v práci, kde ho chceli vyhodiť, keď sa nedá zaočkovať to už boli také tlaky, že jednoducho bolo to veľmi ťažké. Ja hovorím, pozri, môže sa dať očkovať, ale ja denne stretávam ľudia pre svoje zdravotníce, ktorí mi hovoria, ako očkovanie im ubliží. Ale môžeš to urobiť. Ja verím, že Boh ťa aj napriek tomu ochráni, ale ako to urobiť? Jednoducho on vydržal a nedal sa očkovať. Bol asi, oni sú 80-čelný zbor a boli asi len 8 očkovaní a tak mu hrozilo, že mu zastavia všetky kšefty a nemohol cestovať na nejaký ľud, taký dobrý zajazd na 6 týždňov mal cestovať. No a tak ani kde by cestoval, lebo teda bol neočkovaný. A ja som len tak v takom mojej radosti, lebo keď som sobotný, tak mám strašnú radosť, že som len môj povinno, hrať, ja to sa vytešujem z toho všetkého. Ja mám len ešte, ale ja veľmi, že tým pocestujem. prvý týždeň boli všetci na zájzde, druhý, tretí, jednoducho, jednoducho, a ja som, ja som povedala, že on pocestuje. A na jednoducho <coughs> odešlo do roboty a volali mi, že ak chcem, A v podstate dokončili operu v zahraničí a zachránil celý zbor. To bola bomba, tedy som si uvedomil, že už ja som si neprestal, že taká to bude jednoducho e, ten tvoj scénar. No a okrem toho, my tam pracujeme vo Vinici a on mal rozrobenú tú Vinicu, tam bol problém, ani nešlo o o to, že tá Vinica nebola dokončená, nebolo do, dostrikaný vinograd. a ja hovorím, vieš čo, ja nechaj to teda, to teda dostrikaný. Ten týždeň som to dostrihala, s tým, že to už bolo červené, červené hrozno, po toho, ako to on predtým robil. potom iba to môžem povedať, že vlastne, keď sme zberali úrodu, tak sa všetci divili, že to červené hrozno nemalo žiadnu chorobu. A okrem toho, my sme nestili, ani nestilo ani postriekať výrobia. A všetci tí vedľajšie čo priekali, prečo vy máte také krásne hrozno? Tak som si odhľadnú, že to dávny duch to spriekal a život to dávny duch spieval sa, sa v right. bolo to úplne úžasné, že takéto fyzické zjavenia, že Boh chráni od všetkých chorôb Aleluja. No, Keby som byla vírusy ani nejaké, škodcivia nemajú na nás, a, ani na naše zahrady, na, ani na všetko naše najvyššie nemajú žiadnu moc, pretože žijeme v životodárnom duchu a životodárny duch oživuje všetko, aj stvorenie, aj prírodu, aj všetko. A ešte okrem toho, zase sme mali tu, sme zberali ako vinokrát, teraz sme hrozne na konci, na septembrí, a mali sme takú úrodu, že sme museli 600 litrov podarovať, lebo sme to nemali kam dať. <glorstňujú> wow! Takže to bol to, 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 to na vagón, že bol šťastný a v podstate si mohol urobiť vínko, aj keď on nemá vinohrad. A ešte teda už keď som pri tom, čo to sa povie, zabezpečení a o tom, ako sa otec stará, tak sme spolu absolvovali výhľad do teda Turecka a pre mňa to bolo úžasné, že v podstate všetci potrebujeme zabezpečenie financie, myslím si, že každý potrebuje a o to viac, keď ešte má niekto nejaké dlhy. A tak som si teda povedala, poďme načerpať z toho, ako sa otec stará. Naozaj sme sa vrátili z Turecka a ja som mala najväčšiu tržbu za posled, po celé roky, takže ja musím povedať, že naozaj to funguje. A ešte, ešte poviem jedno svedisko pred ako sme mali z toho Turecka, ako nebolo tých financí, ako fyzicky návyše, ale vedela som, že postiť sa postará. A keď sme, teraz sme mali takú úžasnú oslavu 17. novembra Maxiária na rodení a my sme sa strhali, vracali taký šťastný, boli sme tie zastavili nás policajti a všetko hľadali, kde mám ako chybu a, a nakoniec, že dokladu. A ja som zistila, že nemám doklad o poistení auta, že to tam nemám založené, neviem, čo sa stalo. Tak mi teda dali tú pochutu, tých 10 eur. A deti, že mám, taký život to dá výduch, a ty platíš Viete ja, no, čo, asi potrebovali zabezpečiť jednoducho, potrebovali no, 10 eur, čo to je 10 eur? A ja som vám prišla domov, tak som hľadala tú poistku potom. Miledral, nový, nový, nový A tým, že som hľadala ten doklad na poličke, som našla založený veľkú sumu e peniazy, čo som tam mala odložené. Keby som to nikdy nebola, nedostala tú pokutu, tak ja tie peniaze nenájdem. Takže som mala na celú. Aleluja. Wow.